Čo sa dá k tomuto zápasu z vášho pohľadu povedať? No bolo to málo z našej strany, aby sme tu mali šancu bodovať, čiže myslím si, že asi konec koncov zaslúžená výhra domácich. A mňa mrzí hlavne, že sme nastúpili do toho zápasu tak neviem či bojazlivo alebo neodvážne, ale bolo to celkovo málo z našej strany, hoci tam boli potom nejaké náznaky, ale musíme byť oveľa sebavedomejší, oveľa istejší, veriť si viac a určite musíme predviesť iný výkon, ako to bol dnes. Je to dosť dlhá séria bez víťazstva. Čo to pripisujete? Neviem, hovorím, keby som vedel odpoveď, alebo keby niekto v klube vedel odpoveď, myslím, že hneď by sme to zmenili. Čiže nedávame góly a dostaneme. To je logická odpoveď, čo vám viem povedať, že prečo nevyhrávame.